O desa. Čo je na úvod otázky, ktorý na primátoru ja sa to rozdelím. Ja to rozdelím. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii po výjazdovom rokovaní vlády Slovenskej republiky pre okresy Galanta a Dunajská Streda. Informovať vás budú predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, podpredseda vlády a minister životného prostredia Tomáš Taraba, minister investícií regionálneho rozvoja a informatizácie Richard Raši, minister vnútra Matúš Utoj-Eštok, minister práce, sociálnych vecí a rodiny Erik Tomáš, primátor mesta Galanta Peter Kolek, primátor mesta Dunajská Streda Zoltán Hájoš, poslanec Trnavského samosprávneho kraja a predseda strany Maďarská aliancia Kristián Foro a spolumocnenec vlády pre národnostné menšiny Akoš Horvaň. Pán predseda, nech sa páči. Vyzerá to na dlho, ale pokúsim sa dať k tomu nejaký na úvod rámec a potom by som poprosil kolegov a vzácnych hostí, ktorí stoja za mnou, aby moje úvodné slovo doplnili. Začnem poďakovaním pánovi primátorovi mesta Galanta. Pán primátor, veľmi pekne ďakujem za pohostinnosť, ktorú ste nám dnes prejavili pri výjazdovom rokovaní vlády. Okresy Galanta a Dunajská Streda, ak ich porovnáme s obdobím pred 20 rokmi, urobili obrovský posun dopred. My sme dnes napríklad hodnotili mieru nezamestnanosti, ktorá bola pred povedzme 20 rokmi vysoko nad 10%, a dnes tieto okresy vykazujú nezamestnanosť, ktorá je hlboko pod priemerom Slovenskej republiky. Tak sa niekto môže pýtať, že teda prečo je treba robiť výjazdové rokovania vlády v okresoch, ktorým sa možno lepšie darí, ako sa darí iným okresom na území Slovenska. My sme si veľmi jasne dali záväzok do programového vyhlásenia vlády, že nám záleží na dobrom spolunažívaní všetkých občanov Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či ide o Slovákov, Maďarov, Čechov, Poliakov, Ukrajincov, Rusinov. A v tomto duchu sme sa rozhodli, že zabsolujeme výjazdové rokovanie vlády na juhu západného Slovenska a padlo rozhodnutie na dva okresy, a to je Galanta a Dunajská Streda. My chceme ísť v duchu toho, čo raz povedal jeden maďarský politik pôsobiaci na Slovensku, keď skonštatoval, že nikdy sa pre spolužitie Maďarov a Slovákov nerobilo toľko, ako za koalície, ktorú mal Smer spoločne vtedy s jednou z maďarských strán a so Slovenskou národnou stranou. Verím, že aj dnešné rokovanie je potvrdením toho, že nám záleží na tom, aby vzťahy boli dobré, aby ľudia dobre spolu nažívali a aby každý región Slovenska mal všetky podmienky na dobrý rozvoj. A v tomto duchu chcem poďakovať predstaviteľom aj politických subjektov, ktoré reprezentujú maďarskú národnostnú menšinu na Slovensku za spoluprácu pri príprave tejto vlády. Veľmi stručne. Analyzovali sme sociálno-ekonomický vývoj v daných okresoch, venovali sme sa konkrétnym projektom. Predovšetkým v oblasti infraštruktúry, v oblasti školstva, tu oceňujem postoj predstaviteľov maďarskej národnostnej menšiny, ktorí sami hovoria, že treba sa ešte viac sústrediť napríklad na vytváranie podmienok pre vyučovanie v slovenskom jazyku a súčasne chceme vytvárať rovnaké podmienky pre vyučovanie v maďarskom jazyku. Venovali sme sa témam postavenia národnostnej menšiny. Venovali sme sa malým projektom. Môžem potvrdiť, že vláda Slovenskej republiky rozhodla o vyčlenení takmer 2 milióny eur, aby sme pomohli obciam a mestám v okresoch Dunajská Streda a Galanta. Ten zoznam projektov, ktoré boli podporené, je súčasťou uznesenia vlády Slovenskej republiky, ktoré sme dnes na vláde schválili. Sú tam projekty typu, že chceme začať niečo robiť konečne s tým mostom v Seredi. Chcem poďakovať pánovi primátorovi zo Serede, ktorý došiel s konkrétnymi pripomienkami k návrhu uznesenia. A sú tu ďalšie a ďalšie veci, ktoré potvrdzujú, že má význam chodiť do regiónu a venovať sa regionálnym otázkam. Ja by som potom privítal, dámy a páni, aby ste využili prítomnosť pánov primátorov hostiteľa, samozrejme takisto aj pána primátora z Dunajskej Stredy ako z druhého okresu, ktorý bol dotknutý, ale máme tu aj pána Fóra,
pána Horoniho, pána spolumocnenca vlády pre národnostné menšiny, mimochodom, ktorú sme dnes schvaľovali štatút. Dohodli sme sa, že vytvárame Radu vlády pre národnostné menšiny a ju odčlenujeme od Rady vlády pre ľudské práva a rodovú rovnosť, čo zase dá nejakú kvalitu otázkam postavenia národnostných menšín. Spýtajte sa ich na obsah rokovania, nech oni hodnotia, či to malo alebo nemalo význam pre tento región. Dnešná vláda, vážený pán primátor, takisto aj pán primátor z Dunajskej Stredy, viete, bude veľmi zaujímavá v tom, že bude spojená s mimoriadne vážnymi rozhodnutiami, ktoré sme dnes prijali, pretože prvá časť rokovania vlády sa týkala významných návrhov zákonov. Veľmi stručne. Dnes sme prijali podľa mňa revolučnú novelizáciu zákona o verejnom obstarávaní a revolučnú novelizáciu zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Všetci dobre viete, dámy a páni, že toto sú najväčšie prekážky v podnikaní na Slovensku. Verejné obstarávanie, podávanie námietok, súboj neúspešných uchádzačov, potom posudzovanie vplyvov na životné prostredie, ktoré v priemere takmer 500 dní trvá na Slovensku, kým v iných štátoch je možno 3-krát kratšie. Kedy sme posudzovali vplyvy na životné prostredie pri aktivitách, kde to vôbec nie je potrebné. Pán minister životného prostredia nás informoval o konkrétnych veciach. Prakticky 80% aktivít pôjde preč z posudzovania vplyvov na životné prostredie. Videl som na očiach starostov a primátorov dnes ráno, keď sme im to oznamovali, ako sa potešili zvyšovaniu limitov pri verejnom obstarávaní. Ten najnižší limit je 50 000 eur teraz. Potom máme tovary a služby cez 200 000. Máme stavebné práce 1,5 milióna eur, kde v podstate si budú môcť vybrať primátori a starostovi, ale aj župy z troch nejakých firiem, ktoré budú v takomto procese na to určené. Ja viem, že budete kričať zase, ale my potrebujeme rozostávať, rozbehnúť slovenskú ekonomiku. A to sa s týmito skostnenými zákonmi robiť nedá. Preto sa teším, že sme schválili obidve významné novelizácie, predstavia ich páni ministri a že navrhujeme účinnosť týchto zákonov, myslím, 1. júla 2024. Ďalší zákon, kvôli ktorému tu stojí pán minister vnútra, sa týka pobytu cudzincov. Naša priorita je jasná. Dať prácu predovšetkým ľuďom, ktorí žijú na území Slovenska, ale bohužiaľ musíme skonštatovať, že štruktúra nezamestnaných nie je príliš vyhovujúca, pretože veľká časť týchto ľudí, ktorí sú nezamestnaní, sú dlhodobo nezamestnaní, ktorí nemajú pracovné návyky, ktorým chýba pracovná disciplína. A chýbajú nám niektoré, bohužiaľ, kvalifikácie, preto sme došli, opäť môžem povedať, s revolučnou novelizáciou zákona o pobyte cudzincov, kde pracovná skupina robila niekoľko, môžem povedať, mesiacov už teraz, kde zavádzame princíp modrej karty, mimoriadne skracujeme povoľovacie konania, ale o tom bude hovoriť pán minister vnútra. No a taká čerešnička na torte, rozhodli sme sa riešiť problém medveďa na rovine, a nie v lesoch, alebo v nejakých horách. Situácia je tak akútna, a bude o nej hovoriť opäť pán minister životného prostredia, pretože sa monitorovalo cez rôzne prístroje, čo sa všetko deje v jednotlivých regiónoch Slovenska. Macovia sa nám začínajú prebudzať a budú spôsobovať obrovské problémy. Muselo padnúť dnes kategorické rozhodnutie. Dámy a páni, vláda Slovenskej republiky schválila, bohužiaľ, museli sme to urobiť ústavným zákonom, nejde to inak. Museli sme prijať návrh ústavného zákona, ktorý rieši situáciu, ktorá je neudržateľná okolo voľne žijúceho medveďa a sú stanovené podmienky, kedy bude možné pristúpiť k odstrelu. Tieto podmienky sú tak postavené, že si myslím, že v nejakom rozumnom čase budeme vedieť tento problém, ktorý zužuje občanov Slovenskej republiky, vyriešiť. Pre niekoho to možno je smiešné, ak mu to je smiešné, tak nech ide do okolia Tajova a nech sa tam poprechádza večer, aby pochopil, že o čom tu teda samozrejme dnes hovoríme. Ale ak sa mienite niektorí na tom hneď rehliť, tak sa rehlíte koľko chcete, to je samozrejme váš problém. My robíme to, čo považujú občania Slovenskej republiky za dôležité a nie to, čo chcete vy, médiá. Takže považujem dnešné rokovanie vlády za zvláštne v tom, že sme sa venovali veľmi veľkému legislatívnemu balíku. A súčasne sme venovali veľkú pozornosť spolužitiu Slovákov a Maďarov a že sme prijali vážne rozhodnutia, ktoré sa týkajú tohto regiónu. A budeme v tom pokračovať ďalej. Pán predseda Fóra, môžem potvrdiť, v krátkom čase sa dohodneme
na juhu stredného Slovenska a potom sa určite stretneme aj na juhu východného Slovenska, pretože je potrebné sa týmto regiónom venovať tak ako aj ostatným regiónom Slovenskej republiky. Z mojej strany ako politický rámec stačí. Ja by som teraz odporúčal, keby sme sa najprv povenovali výjazdovému rokovaniu vlády v okresoch Galanta a Dunajská Streda, aby ste na tento účel využili prítomných pánov, ktorých som pomenoval, pán primátor Galanty Dunajskej Stredy, pán predseda Fóru, je tu pán spoluposlanec vlády pre národnostné menšiny, pán Orovní. Ak vaše otázky zodpovedajú, tak sa potom môžu podpredsedovia sústrediť na témy, ktoré sa týkajú legislatívnych zmien, ktoré sme dnes tu v Galante prijali. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň, dámy a páni, ctení hostia. Na úvod musím povedať, že ja som v tomto funkčnom období ako prvýkrát a prvou mojou cestou bolo stretnutie Miry v Poprade starostov a primátorov, ktorého sa zúčastnila nejaká tisícka starostov a primátorov. Viete, keď je niekto vo funkcii nový, má možno aj také pesimistické ohľady na fungovanie štátu ako takého. A tam bola povedaná informácia, že bude sa meniť zákon o verejnom obstarávaní, ktorý bude veľmi ústretový pre samosprávy. Bude sa meniť forma delimitácie pozemkov v súvislosti so Slovenským pozemkovým fondom, čo by malo priniesť zase nejaké benefity. A tak som to počúval a povedal som si, že takýchto vecí sme už počuli. Dnes je výjazdové rokovanie vlády v Galante a všetky tieto veci sa paradoxne začínajú naplňať a nám ako mestu Galanta, za ktoré teda berieme určite zodpovednosť, to otvára dvere v tom zmysle, že každý kus cesty, každý kus chodníka, ktorý by sme mohli veľmi rýchlo opravovať, sme v zmysle zdlhavého verejného obstarávania častokrát robili mesiace a roky. Dnes pri týchto stanovených limitoch to bude veľmi rýchly proces. Zároveň musím povedať, že napríklad nová autobusová stanica, ktorú chceme rekonštruovať pre obyvateľov Galanty, krachovala na tom, že stred tohto pozemku je správe Slovenského pozemkového fondu, kde vysporiadanie je nekonečne dlhé a my síce máme finančné prostriedky pripravené na tento účel, ale použiť sme ich nemohli, lebo tieto administratívne prekážky nás čakali to dneska. By bolo pánom ministrom Takášom prislúbené, že prídu zo pár týždňov, táto agenda bude rovnako riešená na vláde a zmení sa to. Takže opakujem, veľmi som vďačný za toto výjazdové rokovanie. Predpokladám, že aj v ostatných okresoch Južného Slovenska sa bude postupovať takýmto spôsobom. A ja nie som členom žiadnej politickej strany, vážení priatelia, ale musím povedať, že tento spôsob, hoci som bol poslancom mestského zastupiteľstva, som v minulosti a nezažíval. Takže naozaj musím objektívne povedať, že máme z toho obrovský benefit, bude to pomáhať práci samospráve a ja môžem byť za takýto postup ako primátor 15-tisícového mesta len vďačný. Ďakujem vám pekne. Dobrý deň, prajem. Siepil na podkývanok Miňa Juknak. Mám dobrú správu pre občanov Dunajskej Stredy a takisto aj jej okolia, pretože vláda dneska rozhodla o tom, ak vypočula našu požiadavku na vybudovanie dvoch okružných križovatiek na štátnej ceste prvej triedy 63. To vlastne nepozná túto situáciu. Táto cesta je od Bratislavy až po Komárno a prechádza vedľa Dunajskej Stredy a tam sú dve križovatky, na ktorých už kde ľudia teda už zomreli a vážne dopravné nehody sa stávali. Z tohto dôvodu sme požiadali vládu, aby túto investíciu podporila a vypočuli nás, takže na obidvoch križovatkách, jednak 1/63 a Kračanskej cesty a 1/63 na Povodskej ceste budú dve okružné križovatky. Okrem toho som naznačil a požiadal som vládu, aby sa venovali aj tej problematiky, že Dunajská Streda, respektíve okres Dunajskej Stredy má viac ako 120 tisíc obyvateľov a ako posledné okresné mesto ešte nemáme klientské centrum okresného úradu.
Takže toto som naznačil, že potrebujeme vlastne pre obyvateľov vybaviť zo strany štátu takúto službu, respektíve klientské centrum, a na druhej strane ani vlastné sídlo nemá okresný úrad. A poprosil som takisto, aby sa venovali aj rekonštrukcii budovy okresného riaditeľstva policajného zboru, aj takisto aj parkoviska pred touto budovou. Takže som dostal konkrétny prísľub, že touto problematikou sa bude vláda zaoberať. Takže myslím si, že pre nás ako pre Dunajských Stredčanov toto výjazdové zasadnutie bolo osožné. Ďakujem pekne za pozornosť. Dobrý deň, prejem, Podky Vánok. Ja som chcem v prvom rade poďakovať pánovi premiérovi, keď sme sa stretli, tak prislúbil, alebo dal prísľub, že budú výjazdové rokovania v južných a východných okresoch častejšie. Som rád, že k tomuto došlo teraz v Galante a Dunajskej strede. Ja dúfam, že to bude ďalej pokračovať. Samozrejme, tie prísľuby, ktoré sme tu dostali, a tie uznesenia, ktoré boli schválené, čo sa týka tohto regiónu, týchto dvoch okresov, tak keď sa naplnia, tak samozrejme budú prínosom pre tieto dva okresy a budeme robiť všetko preto, aby aj v ostatných regiónoch južného a východného Slovenska to bolo čoraz lepšie. Koniec koncov, keď sa darí na Slovensku, ako som zvykol hovoriť, keď sa darí na Slovensku Maďarom, darí sa aj Slovákom, Rómom, Rusinom a všetkým národnostiam. Taktiež veľmi vítam tie kroky, ústretové kroky voči Maďarom a ostatným národnostným komunitám, ktoré dnes odzneli, a ja dúfam, že v tomto a v komunikácii ohľadne týchto tém budeme ďalej pokračovať, čo môže a určite aj pomôže spolunažívaniu všetkých národnostných komunít, všetkých národov tu na Slovensku. Takže ďakujem pekne a samozrejme spravím všetko preto, aby sa to ďalej rozvíjalo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak máte nejaké otázky smerované na našich hostí, prosím, položte ich teraz, nakoľko majú ešte ďalší pracovný program. Nech sa páči. Alebo... Tak Lendelová RTVS, využijem teda pána primátora Dunajskej stredy, že ako vám v praxi pomôže teda tá novela zákona o verejnom obstarávaní, povedzte nám nejaký konkrétny príklad. Myslím si, že zmena zákona o verejnom obstarávaní určite nám ako starostom či primátorom pomôže, pretože nebudeme brzdení administratívou verejného obstarávania. Ale ako dobre viete, že my priamo máme styk s obyvateľmi a takisto aj s poslancami, takže si myslím, že tieto kontrolné mechanizmy určite dávajú nám rámec a zodpovednosť tomu, aby sme tieto možnosti nezneužili, ale ba viac aj teraz v súčasnosti zodpovedne hospodárime na miestnych samosprávach, takže určite nám to pomôže a zrýchluje celý proces, či čerpania európskych fondov, alebo či chceme investovať z vlastných prostriedkov aj tam, tak nám to pomôže. Nech sa páči, ďalšia otázka. Kiraj Kyrke Peska. Ja by som sa chcel opýtať pána predsedu strany Aliancia Sovečiek. Nevidím. Pravdepodobne už odišiel na ďalší pracovný program. No škoda. Chcel som sa ho spýtať, či tá pánom premiérom spomenutá dobrá slovensko-maďarská spolupráca bude pokračovať aj v prezidentských voľbách a či strana Aliancia podporí pána Pellegriniho. Musíte si ho nájsť. Budeme mať tlačovú konferenciu. Pokiaľ viem, pán Koro, budem mať dnes tlačovú besedu. Až 14. Nech sa páči, ďalšia otázka. Dobrý deň, Dlhanám, televízia Markíza. Pán Foro už odišiel, ja som mal na neho podobnú otázku, ale tak mám tu viacerých zástupcov strany Hlas, tak napríklad pán Erik Tomáš, určite sa... Prepáčte, že vám skáčem do rečí, ale ak by som mohol, ak máte otázky na hosti, pokiaľ nie... Ďakujem pekne, dovidenia, máte sa. Ďakujem pekne. Tak pán minister, vzhľadom na to aj, že pán Forma má plánovanú tlačovú konferenciu práve s pánom Pellegrinim a môžeme asi očakávať, že ako prezidentský kandidát mu vyjadrí podporu, sa určite nevyhneme tej otázke, že či teda nebola na schvál zvolané toto výjazdové rokovanie vlády práve teraz, v čase pred druhým kolom prezidentských volieb, kedy sa rozhoduje aj o tom, ku komu sa prikloní maďarská menšina na Slovensku, či k pánovi Korčokovi alebo k pánovi Pellegrinimu. Tak by ste na toto mohli reagovať, pán minister? Ja osobne. Napríklad.
lebo mali ste aj iné možnosti, ale už keď ste oslovili mňa, Pán reaktor, táto vláda bola dlhodobo plánovaná a mali ste teda možnosť počuť aj primátorov miest Dunajskej Stredy a Galanty, akí sú spokojní s tými opatreniami, ktoré prijala táto vláda. Takže to je všetko, čo vám môžeme k tomu povedať, že táto vláda bude vždy robiť kroky nielen pre ľudí, ale aj pre predstaviteľov samospráv, také, ktoré nebola schopná robiť tá predchádzajúca vláda. A o to tu ide. A keď sa pýtate na to, ako sa postaví vlastne maďarské politické strany, ako sa postavia k podpore prezidentského kandidáta, poprosím vás o trpezlivosť a počkajte si už na spoločnú tlačovú besedu pána Fora a pána Pellegriniho. Čiže popierate, že toto by bolo súčasťou prezidentskej kampane? Viete čo, ja musím... Boli sme tu, hovoríme, to dlhodobo plánovaná výjazdová vláda a máme už aj návrh a rozvrh ďalších výjazdových vlád aj v južných okresoch Slovenska. My sme veľmi radi, že výjazdové vlády budú takto fungovať na pravidelnom programe a v pravidelnom režime. To je všetko, čo k tomu môžeme povedať. A teraz už prosím vás, nechajme priestor aj ďalším ministrom, aby si odprezentovali svoje dôležité zákony a potom sa ešte môžete dopytovať ďalej. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dnes v Galante naozaj boli prijaté revolučné veci. Videli ste nielen predstaviteľov samospráv, ako sú z toho nadšení, čo ešte nezaznelo, môžete sa ich spýtať. Taktiež veľmi kvitovali, že napríklad na ministerstvo životného prostredia sme zastavili vytváranie toho nezmyselného národného parku pod Dunajskou, ktoré na južnom Slovensku malo zaberať tie najúrodnejšie pôdy a veľmi dobre viete, že progresívne Slovensko, budajúci a všetci títo, čo sú za Korčokom, práve toto chceli, aby tej úrodnej pôdy tu na juhu Slovenska bolo zabraté čo najviac a nič sa na tom nerobilo. Ale to, čo je podstatné, poprvé, ako som pri nástupe na post podpredsedu vlády zodpovedného za ministerstvo životného prostredia avizoval, budeme meniť a zmenili sme dnes zákon o posudzovaní vplyvov na životné prostredie podľa európskych noriem, to znamená všetky tie výzvy, ktoré v minulosti napríklad SAS s ústami pána Sulika uvedla, ako on urobí poriadok s tými Slavikovcami a podobnými, teda rozumej kadejakými subjektami, ktoré zdržiavali umelé procesy firmám, ktoré im nabúravali procesy napriek tomu, že nemali na to žiaden dôvod, lebo využívali dieravosť nášho zákona, ktorý mimochodom zo Slovenska urobil, myslím, že sme druhá najmenej konkurencieschopná ekonomika dnes v Európe. Tento zákon o posudzovaní vplyvov na životné prostredie patrí medzi najhoršie v Európskej únii. Tak toto všetko trebalo priestor kadejakým výpalníkom a kadejakým mimovládkam, aby posúvali projekty až tak, že na Slovensku priemerná dĺžka trvala 500 dní projektov tých, ktoré na západe trvajú úplne v pohode 160 dní. To, čo chcem všetkých ubezpečiť, nič sa nejde diať v oblasti ochrany životného prostredia, to budeme chrániť podľa všetkých tých prísnych noriem, ktoré v Európskej únii platia, podľa smerníc, podľa všetkých dohovorov. To, čo sme urobili, poprvé, zvýšili sme hodnoty, kedy je potrebné robiť posudzovanie vplyvu na životné prostredie, tak ako to hovoria smernice. To znamená, odstránili sme to, čo som povedal, všetky prísnejšie normy, ako vyžaduje Európska únia. Kto je proti tomuto, tak je na strane výpalníkov. Bodka. Druhá vec, nebudú sa napríklad musieť robiť na Slovensku posudzovania vplyvu na životné prostredia pri projektoch, ako napríklad, že máte starú rúru vo fabrike, chcete ju vymeniť za novú rúru toho istého rozmeru. Všade v civilizovanom západnom konkurencieschopnom svete sa nemusí robiť žiadne posudzovanie, na Slovensku ste sa museli zakopať do niekoľkoročnej častokrát EI. Takže som veľmi rád, že vláda napriek tomu, že sme v tom celom procese sa dokázali vysporiadať so stovkami pripomienok. Nejdeme skrátenie legislatívy konaním, ide to riadne do parlamentu. Chcem oceniť všetkých zamestnávateľov RUZ-ku. Mali sme stretnutie s klubom 500, mali sme rokovania naprieč ministerstvami, bolo tam 740 pripomienok. Myslím si, že okrem úzkej skupiny budajovcov sme dokázali nájsť zhodu úplne so všetkými. To, čo je základ, ten zákon je úplne v súlade s tým, čo vyžaduje Európska únia. Druhú záležitosť, ktorú chcem potvrdiť, na dnešnom rokovaní vlády sme prijali ústavný návrh zákona, ktorý bude chrániť človeka pred útokmi medveďa hnedého, aby ste vedeli, o čo ide. Dnes v podstate následkom rozhodnutí súdov
viete chrániť človeka pred medveďom len vtedy, keď ten medveď je v bezprostrednom ohrození či zdravia alebo života človeka, to znamená logicky ex post, to znamená, keď je vystavený človek nejakému útoku, vtedy môžete zavolať zásahový tím, ktorý samozrejme, že nevie byť v každej dedine, v každom meste, neviete ho volať 50-100 km, keď niekomu je ublížené na zdraví alebo na živote. To, čo realita je, v Bruseli som na Rade ministrov znesol požiadavku, aby na území Slovenska, to isté znieslo Fínsko, to isté znieslo Rumunsko, aby nám bolo umožnené mať voľnejší mechanizmus pri ochrane zdravia a života ľudí. Podporila nás nemala časť štátov, myslím, že najviac proti tomuto uvoľneniu boli štáty, ktoré medvedia ani nemajú. Hej, to je taká anomália, že 11 štátov Európskej únie nemá žiadneho medvedia a tí boli najviac proti tomu, aby nám to niekto uvoľnil. Keď som im povedal, že vám dáme 50 medvedov a nám poviete, na ktorú adresu vám to máme doručiť, tak povedal, my to nechceme, s tým je len problém, lebo však to niečo turizmus. To, čo podstatné, ja som to aj oznámil, prídeme s návrhom ústavného zákona, ktorý dnes sme schválili, ktorý umožní okolo všetkých miest a obcí na Slovensku vytvoriť zóny vo vzdialenosti 500 metrov. V týchto zónach, ak sa bude nachádzať medveď, je jasné, že ten medveď stratil vo výraznej miere strach pred človekom a populáciou, pretože z akéhokoľvek dôvodu my nemáme dôvod zisťovať sa tlačí k obydliam. To, že sa bude nachádzať v tejto bezpečnostnej zóne, kde je aj predpoklad vyššieho výskytu človeka, pretože nemôžete nikomu zazlievať, že ide 250-300 metrov za hranicu svojej dediny a mestečka, v tej oblasti bude môcť dojsť automaticky k likvidácii medveďa mimo správneho konania. Preto ideme ústavným zákonom, aby nám mimovládky to nevedeli zastaviť na ústavnom súde. Ani tí, ktorí teda stoja za tým progresívnym Slovenskom, že nie sú tu túto agendu o tom, ako medvede bylinožravec a dnes teda sú v tejto veci tak aktívni. My sme na strane ľudí, zdravia a života našich občanov Slovenskej republiky. Vieme, čo sa deje v tých lesoch, pretože teraz ako boli tie dva incidenty, môžem potvrdiť, včera večer bol zastavený medveď, mal 69 kg, mal 3 roky, bola to samica. Jak to monitorovali dronmi, tak v podstate vzhľadom na to, že už medvede sa prebudzajú, je tam malo potravy, všetci sa tlačia dole. Tých incidentov o mesiac a pol, postupne ako začne ruja, tu bude peklo. To znamená, my potrebujeme ísť mechanizmom a toto je ten mechanizmus. A má teraz priestor aj slovenská opozícia, sa ukázala na ktorej strane. Ja pôjdem aj za pánom predsedom parlamentu Pellegrinim, pretože budem s ním chcieť viesť debatu, že či je napríklad možné zvolať parlament tejto veci skôr. Predpokladám, že to stretnutie sa ide zajtra do obeda. A tento mechanizmus, ktorý dnes predstavujeme, je absolútne právne čistý, dáva naozaj štátu sílu. O čo ide? V týchto zónach budú môcť vykonávať odstrely aj polovníci, to znamená nielen zasahový tým, policajti. V prípade, že pôjde napríklad o národné parky, dávame to právo aj správcom národných parkov, ktorí majú teda oprávnenie narábať so zbraňou, pretože prípady, ako vidíte, že niekto povedal, že zvýšme turizmus v národných parkoch, ale dnes choďte sa prechádzať, čo je len po turistických chodníkoch. To znamená, ak tam dnes dojde k ohrozeniu života turistov, vidíte, čo sa deje, že napríklad sa začínajú odhlasovať turisti z okolitých štátov, pretože už sa sem boja chodiť. To znamená, my potrebujeme, aby aj v správe Národného parku bol niekto, kto má právo v prípade ohrozenia života a zdravia ľudí hneď reagovať. Takže tento mechanizmus, ktorý sme zaviedli, považujeme ho za absolútne ideálne riešenie a teraz aj občania budú môcť vidieť, na ktorej strane stojí opozícia, pretože ide ústavný zákon a budeme potrebovať aj hlasy opozície. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán minister. Ďakujem pekne. Veľmi krátko, vláda dnes schválila nový zákon o verejnom obstarávaní, ktorý má jediný hlavný cieľ urýchliť verejné obstarávania a posunúť Slovensko dopredu. Tento zákon nebol tvorený, ani jeho idea nevznikla u nás na ministerstve. Tento zákon vznikol ako požiadavka našich regiónov, požiadavka primátorov a starostov, ktorí nedokázali finančné prostriedky, či už z Európskej únie, alebo vlastné, alebo štátne prostriedky použiť na zvyšovanie kvality života obyvateľov ich obci. Čiže je to zákon, ktorý reflektuje na to, čo naše mesta, naše obce a naše regióny chcú.
Priemerná dĺžka obstarávania pri tých menších, pri potázaných podlimitných zákazkách bola na Slovensku viac ako pol roka. Pri prijatí tohto zákona očakávame, že to obstarávanie bude v priebehu týždňov maximálne jedného mesiaca. Zároveň starostom a primátorom to nedávame ako príkaz, dávame im to ako možnosť a stále budú môcť využiť aj iné formy verejného obstarávania, ako doteraz museli. Ale my im dávame šancu obstarať veci, keď sú o tom presvedčení, alebo je to nevyhnutné obstarať svoje investície rýchlo. Robíme to preto, lebo tak ako povedal pán primátor Dunajskej Stredy, primátori a starostovia patria medzi najkontrolovanejším osobám, pretože ich sleduje verejnosť, sú tam zákony o obecnom zriadení, o finančnej kontrole, majú hlavných kontrolórov, majú občanov, zmluvy sa zverejňujú a zverejňovať budú v centrálnych registroch zmluv, ale stáva sa to, že kvôli zdržiavaniu pri verejnom obstarávaní aj malých projektov musíme peniaze, aj európske peniaze vracať, alebo kým obstarávanie prebehne, ponuka je neaktuálna, stojí to mesta a obce viacej peniazy. Okrem zvýšenia limitov na jednotlivé druhy obstarávania, teda do 50 tisíc sa ide mimo zákona o verejnom obstarávaní, pri stavebných prácach do 800 tisíc sú to len 3 ponuky, nad až do sumy 1,5 milióna eur na stavebné práce nie je možnosť podávania námietok ani zdržovanie kontrolou obstarávania pred podpisom zmluvy. Dávame možnosť Úradu pre verejné obstarávanie aj aby pokuty dával také, aké uzná za vhodné, čiže bude to robiť stále Úrad pre verejné obstarávanie, ale kým teraz dal za pokutu rovno 5% zo zmluvnej ceny, tak teraz sa môže Úrad pre verejné obstarávanie jeho odborníci rozhodnúť, môže to byť od 0,1 až do 5%. A dávame v tomto zákone aj možnosť ministerstvu vnútra pri mimoriadnych situáciách zasiahnuť ich hneď, aby sa nám nestalo, že keď príde povodenie alebo zemetrasenie, musia hľadať komplikované riešenia pre ľudí, ktorí potrebujú okamžitú pomoc. Poviem jeden príklad, prečo tento zákon výrazne zrýchli investície v našich regiónoch, ale ušetrí im aj financie. Predvčerom som bol na kontrole cyklochodníka eurofondového projektu v Orechovej Potloni. Obec vypísala súťaž v roku 2018, vyhodnotila ponuku na vytvorenie 2,5 kilometrového chodníka, ktorá bola v úrovni 346 tisíc eur. Kým došlo ku kontrole verejného obstarávania, ktoré trvala rok, tak víťazný uchádzač odstúpil, obec musela pristúpiť k druhému uchádzačovi a chodník, ktorý mohla urobiť za 340 tisíc eur z európskych peňazí, nakoniec stal 477 tisíc eur a ten rozdiel musela doplatiť obec. Teraz sa to už nestane. Teraz, keď obstaráte za 350 tisíc eur, tak to aj urobíte, pretože vás nikto nebude pri takejto relatívne malej investícii zdržiavať viac ako rok. Čiže ešte raz na záver, je to zákon, ktorý chceli mestá obce, ktorý chcú verejní obstarávatelia. Je o tom, aby keď máte peniaze, ste ich na zlepšenie života regiónov použili, alebo praktický príklad, keď máte lokálneho výrobcu alebo pestovateľa ovocia, aby ste do vašich základných a materských škôl mohli kúpiť ovocie od neho a nemuseli komplikovaným procesom verejného obstarávania zadovažovať bežné potreby pre váš život. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister. Ďakujem pekne, dámy a páni, trojicu legislatívnych návrhov, ktoré majú pomôcť konkurencie schopnosti Slovenska v rámci Európskej únie po návrhu zákona o skvalitnení verejného obstarávania a návrhu zákona o udeľovaní povolení EI dopĺňa zákon o pobyte cudzincov. Tento zákon bol rozpracovaný už niekoľko mesiacov odbornou skupinou, ktorá bola nadrezortná. Jej hlavným účelom bolo to, aby trh práce vedel dostať tých zamestnancov, ktorých dnes nevieme nájsť na našom pracovnom trhu. Stále je samozrejme prioritou to, aby sme hľadali tých zamestnancov v rámci územia Slovenskej republiky. Tu ma doplní môj kolega minister práce a sociálnych vecí. Ale ukazuje sa, že aj na žiadosť mnohých zamestnávateľov sa musí Slovensko otvoriť v rámci pracovného trhu aj zahraničiu. Sú určité kvalifikované povolania, ktoré si nevieme na Slovensku nájsť. A je tu štát na to, aby si vybral z ktorých krajín, na ktoré povolania
na Slovensko chceme dostať a za tým účelom sme pripravili návrh zákona, ktorý zásadným spôsobom skráti všetky lehoty, zásadným spôsobom pomôže tomu, aby sme týchto ľudí na ten slovenský pracovný trh vedeli dostať. Bavíme sa o inštitúte tzv. Modrej karty. Je to odpoveď aj pre všetkých zamestnávateľov, aj v kontexte toho, že Slovensko chce byť konkurencieschopné v rámci pracovného trhu, ale aj v kontexte toho, že tu máme dnes už ďalšiu automobilku na východe Slovenska, ktorá hlási problémy s tým, že má problém získavať kvalifikovaných zamestnancov. Čiže táto vláda vždy počúva nielen zamestnancov, ale aj zamestnávateľov a prijímame také kroky, ktoré majú urobiť zo Slovenska ozaj konkurencieschopnú krajinu a som rád, že dnešná vláda prijala trojicu takýchto významných zákonov, ktoré tomuto celému pomôžu. Ďakujem pekne. A ja prvým nadviažem ešte na pána kolegu Šutaja Eštoka, pretože naozaj ide o kombináciu nového zákona o pobyte cudzincov a zákona o službách zamestnanosti. Áno, uľahčujeme prístup pracovníkov z tretích krajín na náš trh, pretože máme viac ako 80 tisíc voľných pracovných miest. Chcem ale zdôrazniť, že samozrejme máme záujem len o takých ľudí, ktorí by zaplnili, alebo prioritne o takých ľudí, ktorí zaplnia tie nedostatkové profesie, respektíve profesie, ktoré nedokážeme jednoducho obsadiť. Ale to, čo chcem tu zdôrazniť a zopakovať, že stále bude na prvom mieste a prioritou slovenskej vlády zamestnanie slovenského občana. A dobre viete, že v posledných týždňoch som predstavil niekoľko mohutných programov na to, aby sme zamestnali čo najviac slovenských občanov. Či už išlo o finančné stimuly, zručnosti pre trh práce, ale aj včera právo na prvé zamestnanie pre mladých ľudí po škole. Tieto všetky programy sa teraz v týchto týždňoch rozbiehajú a majú vlastne a ich cieľom je to, aby sme ešte využili ten domáci potenciál, ktorý tu na Slovensku máme. Áno, opakujem to stále, nezamestnanosť je na historických minimách, okolo 4% sa pohybuje, ale stále máme 140 tisíc nezamestnaných ľudí, z ktorých je polovica dlhodobo nezamestnaných ľudí. A my si myslíme, že každý, kto môže pracovať, má pracovať, každý, kto má zdravé ruky a nohy, má pracovať. A preto urobíme maximum. Čiže na prvom mieste je stále zamestnávanie slovenských občanov a až potom budeme siahať po cudzincoch z tretích krajín alebo po pracovníkoch z tretích krajín. Vychádzame takto v ústrety aj našim zamestnávateľom a zamestnávateľskému prostrediu, ktorí toto presne chceli a očakávali, pretože ekonomika, ako sa hovorí, musí jednoducho šlapať. Chcem využiť túto príležitosť ešte na jednu vec. Bol dnes na vláde schválený aj veľmi milý zákon, novela zákona o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele. Ja už som o tom informoval v Centre pre deti a rodiny v Spišskej Novej Vsi. Ide o to, že táto novela zákona výrazne zvýši finančný príspevok pre tie centra pre deti a rodiny, neštátne centra pre deti a rodiny, ktoré sa starajú o ťažko choré deti, či už fyzicky, alebo duševne, zdravotne ťažko postihnuté deti. Doteraz na to nikto roky nereflektoval. My ideme zvýšiť finančný príspevok pre takýto typ zariadení o 40%, čo bude znamenať 800 eur na jedno dieťa mesačne. Toto bolo privítané vlastne zariadeniami, ktorých sa to samozrejme týka. Jednoducho premostím aj na jednu politickú poznámku, pretože možno by ste sa na to aj niektorí z vás pýtali. Dnes mala tlačovú besedu Progresívne strana alebo Hnutie Progresívne Slovensko, ktoré reagovalo na našu včerajšiu tlačovú besedu na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorú som mal spoločne s pánom predsedom Petrom Pellegrinim. Reakcia Progresívneho Slovenska ma v princípe potešila, pretože ukázala tá reakcia, že sa strašne Progresívne Slovensko a ich obľúbený kandidát Ivan Korčok veľmi zľakli. Oni sa zľakli totiž toho, že sme pripomenuli, čo tu Matovičová vláda, ktorej členom bol minister Ivan Korčok, stvárala v sociálnej oblasti. Ako som povedal, aké sociálne zverstvá napáchala. No a Progresívne Slovensko, Ivan Korčok, ale aj Denník N, vlastne konštatovali, že to nebola pravda. Že Erik Tomáš niečo povedal o nejakých sociálnych zverstvách alebo hrôzach, ale nepovedal ani jedno. Tak ja teraz chcem Progresívnemu Slovensku, Ivanovi Korčokovi, aj denníku N ešte raz pripomenúť, čo tu tá Matovičová vláda, ktorej členom bol ako minister Ivan Korčok v sociálnej oblasti, napáchala. Zrušila 13. dôchodok a zmenila ho na sociálnu dávku. Zmrazila minimálne dôchodky. Zrušila obedy zadarmo. Zrušila dôchodkový strop.
oklieštila minimálnu mzdu, zmrazila príplatky za prácu v noci počas sviatkov a víkendov. Mám pokračovať? Kašľala na dôchodcov a ďalšie ohrozené skupiny počas dvoch rokov historicky najvyššej inflácie a zdražovania. Až musela prísť opozícia, až musela prísť strana Hlas, ktorá pretlačila zákony ako mimoriadna valorizácia dôchodkov alebo rozmrazenie minimálnych dôchodkov. A pri tomto všetkom, pri všetkých týchto antisociálnych hrôzach asistoval Ivan Korčok ako člen vlády Igora Matoviča. A teraz oni budú hovoriť, že my klameme? Nie, my hovoríme pravdu a pripomíname ľuďom, verejnosti, seniorom, čo sa tu za tie 3,5 roka dialo. A ináč úplne vtipnou takou postavičkou tej tlačovej besedy bol bývalý premiér Ódor, ktorý bol vraj predseda úradníckej vlády, napokon sa ukázalo, že sa ide politicky angažovať a kandidovať v eurovoľbách. Pani prezidentka Čaputová sľubovala, že nikto z členov úradníckej vlády sa nebude ďalej politicky angažovať a opäť to bolo klamstvo. Pán Ódor už je na eurokandidátke Progresívneho Slovenska. A ten pán Ódor na tej istej dnešnej tlačovej besede hovorí, že tu sa nepomáhalo ľuďom, alebo nepomáha ľuďom za tejto vláde, ale za jeho vlády za tie 4 mesiace sa pomáhal. Spomínate si na jednu vec, ktorú pán Ódor a jeho vláda urobili pre ľudí? Spomínate si čo len na jedno opatrenie, na jedinú aktivitu? Pán Ódor nedokázal ani svoj ctený premiérsky zadok naložiť do limuzíny a ísť na východné Slovensko pomáhať ľuďom postihnutým zemetrasením. Až naša vláda musela prísť, 3 týždne museli ľudia čakať. Tak pán Ódor tu niečo hovorí o pomoci ľuďom. Pán Korčok tu hovorí, že to nie je pravda. A ja chcem naozaj všetkých v týchto prezidentských voľbách varovať. Už to hovoria opozičné strany, tí podporovatelia pána Korčoka, SAS, PS. Ak sa Ivan Korčok stane nebodaj prezidentom Slovenskej republiky, urobí všetko pre povalenie súčasnej vlády a všetky benefity, ktoré sme za 5 mesiacov poschvaľovali v našej vláde, budú opäť zrušené. Prečo? Lebo vláda, v ktorej bol Ivan Korčok ministrom, porušila opatrenia. Už to tu samozrejme nemusím, dúfam, opakovať. A keď my, pán Ódor, pán Šimečka a pán Korčok hovoria, že vláda nedoručuje sľuby, tak ešte raz pre všetkých. Pre seniorov, pre ohrozené skupiny, pre pracujúcich. Vláda už schválila 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku. Vláda schválila 300-eurový príspevok pre každého poberateľa seniorov. Pre každého poberateľa dôchodkov, pardon. Vláda schválila zdvojnásobenie sumy na rekondičné pobyty seniorov. Vláda už začala diskusiu opäť o dôchodkovom strope. Hovoril som o tom s českým ministrom práce. Vláda prijala opatrenia v pracovnej oblasti. V legislatíve je už zákon, ktorý má zvýšiť minimálnu mzdu až na úroveň 1000 eur. Tým pádom sa zvýšia aj príplatky za prácu v noci počas sviatkov a víkendov. Zaviedli sme zníženie odvodov pre potravinárov a poľnohospodárov, čo má vplyv aj na samotné ceny potravy. Oblasti pre zdravotne ťažko postihnuté deti, dnes som jeden predstavil. Zvyšujeme finančný príspevok pre centra, pre deti a rodiny, ktoré sa starajú o zdravotne ťažko postihnuté deti. Zdvojnásobujeme príplatok príspevku na opatrovanie pre zdravotne ťažko postihnuté deti. Spustili sme projekt veľkej domácej opatrovateľskej služby za 100 miliónov eur, kde sa terénni pracovníci budú v domácom prostredí starať o odkázaných ľudí. A rokujeme aj so samosprávami, aj s poskytovateľmi sociálnych služieb o reforme sociálnych službách, ktorá bude platiť od 1.1.2026. Toto je málo za 5 mesiacov vládnutia tejto vlády? Toto je to, že sa tu nič nerobí? A kto to hovorí? Hovoria to ľudia na čele s pánom Korčokom, ktorí tu páchali sociálne, respektíve antisociálne hrôzy na ľuďoch. Takže si to veľmi, veľmi rýchlo a relevantne vyprosujem. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, teraz je priestor pre vaše otázky. Poprosím. Dobrý deň, Dolgham, televízia Markiza. Pán minister vnútra, aby som mal na vás jednu otázku, ktorá ide troška mimo témy, ale iba teraz sme sa to dozvedeli. Vy ste v pondelok boli na bezpečnostnej rade, kde ste informovali, že nám tu hrozí nebezpečenstvo zo strany jedného pána, ktorý je z Tadžikistanu a bol podozrivý z terorizmu. My sme sa už dozvedeli, je na to aj rozhodnutie najvyššieho súdu, že tento pán je stíhaný v Tadžikistane z tohto dôvodu, ale z toho dôvodu, že ho považujú iba v Tadžikistane za teroristu, ale že to je v skutočnosti ľudskoprávny aktivista a z tohto dôvodu aj odmietol najvyšší súd vydať, tak ako to teda bolo a či nie je na mieste sa teda ospravedlniť za šírenie paniky? To hádam, pán Kánom, nemyslíte vážne. Po tom, čo sme boli svedkami teroristického útoku v Moskve,
Po tom, čo francúzsky premiér Macron zvýšil stupeň ohrozenia terorizmu na najvyšší možný v krajine. Po tom, čo Branno-bezpečnostnú radu, respektíve stretnutie s Bezpečnostnou informačnou službou, zvolal včera aj prezident Českej republiky, pán Pavel, vy si dovolujete takto zavádzať verejnosť. Prepáčte. Toto je rozhodnutie najvyššieho súdu, ale ja nechcem nestačím do reči, ak chcete počuť moju odpoveď na otázku, vy áno, vy zavádzate o to verejnosť a vyslovene klamete. Branno-bezpečnostná rada bola zvolaná preto, pretože tu máme najväčšie kresťanské sviatky v roku, aké sa tu chystajú. Pretože máme informácie od nielen našej spravodajskej služby, ale aj od zahraničnej spravodajskej služby o tom, že je tu zvýšené riziko potenciálneho teroristického útoku v Európe v kontexte toho, že aj útok, ktorý bol teroristický v Moskve, bol nábožensky motivovaný. My máme informácie o tomto tadžickom občanovi, ktorý mimochodom nebol dôvodom zvolania Branno-bezpečnostnej rady, ale bol to jeden z faktorov toho, prečo tá rada bola zvolaná. Je informácia z jednej zahraničnej spravodajskej služby o tom, že ide o človeka vysoko nebezpečného, ozbrojeného a napojeného na terorizmus. Nie ide o žiadneho ľudskoprávneho aktivistu. Takéto máme informácie. Nie zo slovenskej informačnej služby. Najvyšší súd zrejme nemá také informácie, ako máme my zo spravodajských služieb. Ja neviem, spochybňujete zahraničné spravodajské služby, pán Hanom? Ja opieram o to, čo mám v ruke. Ja nemám v ruke informácie od SIS, ale v ruke rozhodnutie najvyššieho súdu, ktorý sú odmietol vydať z toho dôvodu. SIS sú to informácie zo zahraničných spravodajských služieb. A ešte raz vám to zopakujem, aby ste tomu porozumeli. Teroristický útok v Moskve, 150 mŕtvych, nábožensky motivovaný. Uh-huh. My tu máme budúci víkend najväčšie kresťanské sviatky, aké sú. Francúzsky prezident zvyšuje stupeň teroristického ohrozenia na najvyšší možný. Český prezident Pavel zvoláva bezpečnostné služby, aby sa dozvedel o informácii v Európe. Rovnako český prezident Pavel hovorí o tom, že žijeme v tej najnebezpečnejšej dobe po druhej svetovej vojne. Ak vy ako predstaviteľia progresívneho liberálneho zmýšľania, ktoré... Ja nie som predstaviteľ progresívneho liberálneho zmýšľania, ja som novinár. Že štát bude sa ticho pozerať na človeku, nie štát sa bude ticho pozerať na to, nerozumieme si, že sa tu nebude strážiť bezpečnosť ľudí na Slovensku, že sa nezvolá Branno-bezpečnostná rada, ak máme takéto podozrenie, že tu môže byť určité riziko, tak ste na veľkom omyle. A ešte raz vám zopakujem, informácie, ktoré máme my zo zahraničných spravodajských služieb o tomto občanovi Tadžickej republiky sú, že ide o človeka priamo napojeného na terorizmus, vysoko nebezpečného a ozbrojeného. Ak vám by prišla takáto správa z akejkoľvek zahraničnej spravodajskej služby, a boli ste vy minister vnútra, tak by som bol zvedavý, čo by ste robili. Ja by som sa pýtal, prečo nie je obvinený a teda vo vyšetrovacej väzbe. To by som sa chcel teda pýtať aj ja. Pán Raši, ja mám na vás otázku k tomu zákonu o verejnom obstarávaní. Vy ste tu spomínali, že to má zrýchliť, čo samozrejme môže byť dobré, ale ako sa teda pozeráte na tie riziká, o ktorých hovorí aj nadácia Zastavme korupciu, o tom, že to vytvára väčší priestor na korupciu, prípadne vytváranie kartelov pri tých podlimitných zákazkách? Že život ukáže, ako to bude. To viete, nadácia Zastavme korupciu zo zásady kritizuje všetko zo svojej podstaty, ale ja to len vysvetlím, aby to bolo aj teda tým, ktorí tomu zákonu nerozumejú, lebo je to komplikovaná téma, jasné. Tento zákon je aj o tom, že my pozeráme najmä na primátorov, starostov a tých, ktorí to budú obstarávať s prezumciou neviny. Viete, my nedávame zákon preto, lebo si myslíme, že každý ho bude zneužívať. V tom zákone, v tom, čo teda asi čo napadajú, že teda ten starosta a primátor môže osloviť tri firmy, no keď bude férový a osloví tri rozličné firmy, tak vybere tú najnižšiu cenu od toho, kto mu tú ponuku splní. Ale môže napríklad pri dodávkach nejakých drobných komodít osloviť lokálne firmy a má istotu, že to bude urobené dobre, kvalitne aj zodpovedne. Je to o tom, že starosta a primátor, tento zákon nie je celý, ktorý sa viaže na verejné obstarávanie. Máme tu zverejňovanie zmluv v centrálnom registri, máme zverejňovanie objednávok a faktúr. Máme tu obecného kontrolóra, máme tu najvyšší kontrolný úrad, máme tu zákon, ktorý rieši samosprávy, zákony o finančnej kontrole, máme tu občanov mesta a máme tu mnohé neziskové organizácie. Čiže my ten zákon robíme preto, lebo väčšia kontrola ako v našich samosprávach ani nemôže existovať.
Ale čo je faktom a čo sa stáva, a preto som spomínal aj orechovú potvoň a chodník za 340 tisíc eur, ktorý nakoniec stal 477, je to, že obštrukciami, mnohokrát zámernými námietkami a napádaním nevedia naše mestá, obce alebo hocikto iný domovy sociálnych služieb alebo školy obstarať. Čiže každý si môže na ten zákon sa pozrieť, ako chce, a áno, my uvoľňujeme ruky, aby sa obstarávalo rýchlejšie tým, že zvyšujeme limity, ale keď ten zákon prejde, samozrejme, my ho budeme konzultovať aj na úrovni Európskej únie. Možno ešte nejaké zmeny urobíme, ja sa ním nebránim v parlamente, ale som presvedčený, že zrýchli obstarávanie naisto, a ja verím, že ukáže sa, že to bolo dobré rozhodnutie. Naozaj, my ku všetkým pristupujeme. Len či sa nebojíte, že to otvára priestor na to zneužívanie? Nie. Však preto to robím. Ja chcem vám povedať, že mali sme tu primátora z Galanty aj z Dunajskej Stredy. Ja si nemyslím, že oni dvaja ten zákon budú zneužívať. Ale takisto si to nemyslím o ďalších 2900 starostov a primátorov. Takže nie, ja to je zákon o dôvere voči tým, ktorí riadia naše mesta a obce, ktorí boli priamo navolení občanmi Slovenskej republiky. Ďakujem, poprosím ďalšiu otázku. Dobrý deň, Michal Katuška, denník SME. Pán minister vnútra, prvá otázka na vás, potom aj na pána Tomáša, bude mať jednu. Pán minister, viete objasniť teda opäť k tomu prípadu toho občana? Vy ste nepovedali vlastne, že aký dlhý čas sa po príchode v roku 2022 zdržiaval na Slovensku, hoci ste teda v pondelok ako keby naznačovali, že za ten čas tu mohol založiť nejakú bunku a preto je potrebné ho nejakým spôsobom riešiť náhle na bezpečnostnej rade. Čiže vy máte tú informáciu, že aký dlhý čas sa zdržieval na území Slovenska? Áno, tú informáciu dnes vám dáme, pretože sú určité veci, ktoré majú nejaký režimový stupeň, ale myslím si, že dnes tú informáciu už dostanete, pretože sú určité detaily, ktoré vám poskytnúť nemôžeme, ale myslím si, že túto informáciu o tom čase vám poskytneme presnú časovú, aby ste mali informáciu aj to, kde došlo k zlyhaniu pri vstupe, že nebol lustrovaný a podobné veci. Poskytneme vám komplexnú informáciu dnes z nášho tlačového. A ešte sa chcem spýtať, že prečo vlastne spomínate, že je to nebezpečný ozbrojený človek, keď už je pol roka vlastne, alebo teda štvrť roka zadržaný v záchytnom tábore v Sečovciach? A túto informáciu máte samozrejme už veľmi dlho. Že lebo vám citujem informáciu doslova, ako sme ju dostali z jednej z zahraničných spravodajských služieb. Je takto napísaná, ako som vám to povedal. Že je ozbrojený práve teraz, keď je v Sečovciach? Ešte raz som vám to prečítal, že ide o človeka nebezpečného, toto sa spíše v tej správe, ozbrojeného, násilného a predstavuje bezpečnostné riziko pre krajinu. To je celé, čo vám môžem povedať, že je citácia zo presnej správy. Pán minister Tomáš, vy ste v tom poslednom vstupe vlastne spomínali, že prezidentský kandidát môže nejakým spôsobom zrušiť akékoľvek sociálne zákony alebo nejaké benefity, ktoré ste zaviedli. A ja vás chcem poprosiť bez ohľadu na to, kto bude prezidentom, či môžete presne popísať ten mechanizmus, že ako to ten prezident dokáže urobiť? To som nespomínal, pán redaktor, len treba počúvať a ja už to druhý deň hovorím, že napríklad nový predseda SAS, pán Gröling, priznal otvorene v diskusii, že vlastne, keď to interpretujem správne, pokiaľ sa teda pán Pellegrini nestane prezidentom, tak to povedie k padu vlády, čiže môžeme očakávať, že Ivan Korčok vo svojej funkcii urobí všetko preto, aby padla vláda. Tá vláda, ktorá teraz, ale aj v predchádzajúcich obdobiach prijala sociálne opatrenia, a pokiaľ by táto naša vláda bola nahradená opäť tou progresívnou, alebo keď chcete pravicovou vládou, tak dôjde k tomu istému, k čomu došlo po roku 2020, teda k rušeniu sociálnych opatrení, tak ako som ich vymenoval. Dobre, ja pozmením otázku, rozumiem. Môžete potom pomenovať mechanizmus, ako prezident Slovenskej republiky môže spôsobiť povalenie vlády? Je to hlava štátu a urobí maximum preto, aby to dokázala. Na základe akého článku ústavy, akej právomoci viete to popísať dopodrobne? Môžeme sa takto detinsky naťahovať. Ja trvám nie, to je na tom, seriózna otázka. Nie, to nie je seriózna otázka. Ja trvám na tom, že Ivan Korčok v pozícii hlavy štátu váhu celej svojej osobnosti ako prezidenta, keby sa ním stal, urobí maximum preto, aby padla súčasná vláda, a to je všetko, čo chcem povedať. Ďakujem. Posledná otázka, že ako môže padnúť vláda, ktorá má 79 člennú pohodlnú väčšinu v parlamente, prezident nemá žiadnu právomoc ju odvolať, ju zrušiť, čokoľvek, akým spôsobom vie váhou svojej osobnosti a úradu povaliť vládu? To uvidíte.
to uvidíte. Ja dúfam, že teda to neuvidíte, že sa teda prezidentom stane Peter Pellegrini a že teda bude pokračovať norma a bude začne konečne normálny dialog medzi prezidentským palácom, predsedom parlamentu a vládou Slovenskej republiky. Lebo pokiaľ bude prezidentom Ivan Korčok, ktorý už teraz jasne hovorí, že chce byť protiváhou vláde, tak zakladá na ďalší obrovský konflikt medzi vládou, prezidentom a parlamentom. Ak toto na Slovensku chcete, alebo tí, ktorí toto chcete, nech sa páči, voľte Ivana Korčoka. Ak chcete pokoj a fungujúcu vládu, fungujúci parlament, tak voľte Petra Pellegriniho. Je to veľmi jednoduché a preto aj o tom hovoríme. Nech sa páči, posledná otázka. Prijatý bod 1 a 9 s pripomienkami len čisto technicky, či to boli závažné pripomienky alebo len nejakého technického charakteru. Ale k čomu teraz? Bod 1 a bod 9. Jedno bolo, myslím, zriadenie podpredsedu vlády pre plán obnovy a druhé bolo, aby sa týkalo, myslím, analýzy sociálnych dopadov v okresoch. Čiže jedno bolo riešenie v rámci kompetencií, ktoré sa týkalo portfólia úradu podpredsedu vlády, ale nemalo to nejaký, bolo to skôr riešenie, ktoré reaguje aj na to, že vzniká ten úrad splnomocnenca pre národnostné menšiny a čas ostáva pod podpredsedom vlády a čas ide pod neho. A jedno z riešení, myslím, že v bode C 9 sa riešenie doplňalo. To bola požiadavka priamo primátora mesta Sereď na riešenie havarijnej situácie a analýzy mosta, ktorý tam majú a nebol zaradený. Takže to uznesenie bolo rozšírené aj o tento bod, pokiaľ je to to, o čom hovoríme. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia.